Poprosím, všetci príďte sem, aby sme si dali ceny. Prvá cena, začneme o tej tretia cena je pivo. Janko! Druhá cena je káva a prvá cena je kola. Maťo Pavlík. Prvé miesto Janči, skladaný. Druhé miesto Maťo Pavlík. Tretí Jano a potom ešte účastníci Filip, Marek. Ak nás nevidíte, tak sme... Ty máš druhé miesto, Maťko? Tam máš ceničko a vydal si žiapku krásnu. No a poďme od tretieho miesta. Tretie miesto tu máme tento sixpack. Tak Jano, takýto sixpack krásny za najpomalšiu jazdu. Gratulujem. Gratulujem. Skvelá jazda. Poďme na druhú cenu. Maťo Pavlík. Gratulujem, káva je tam. Môžu si dať budička na cestu. Do Grécka. Do Grécka, lebo Milan mi vravel, že ty si na tejto krásnej Avii, v klasickom prevedení, ešte aj s krásnou značkou ČSAD zašla do Grécka. Mali sme taký tripík mesiac, prešli sme Maďarsko, Bosnu, Hercegovinu, Čiernu, Albánsko, Grécko, Severné Macedónsko, Chorvátsko, 5000 km.
5000 km námi a kým príde tretí účastník, a síce je už tu Filip, tak ale povedz ešte, koľko litrov námi si spotreboval, lebo to mi vravel a to je teda číslo. 500 litrov. 500 litrov na takýto trip, ak by ste sa vybrali a chceli by ste na takú aviu. No a poďme na výhercu takejto krásnej goly, kde je, máme... Janči, ja neviem, kde je. Janči, asi do muzea išiel, Jano Skladaný. Ak šiel do muzea, tak tu pri nás bude mať Zavolaj ho, ale musíme aj Filipovi, za to, že sa zúčastnil, ďakujeme, no a Marekovi, takisto Ivo, myslím, že asi všetci. Pavlík, ešte nechali iba kávu. Aťo. Kde si išiel do muzea? No tak to ma potom skladal. Večíme. Jaj. Aby sme ešte naozaj pripomenuli, že toto skvelé podujatie sa môže konať len vďaka sponzorom, ktorí nám naozaj zasponzorovali či už krásne dary, alebo ceny za účasť. Tak ďakujeme Red Cars Muzeum Brezno, Moja dielňa, Coffee Factory, kafe v Banskej Bystrici, Lopejská zmrzlina, Víno Heinz, Vinotéka Banská Bystrica, SC Canigol, Heineken, Klemo, BB Moto, Simplea a taktiež Penzion Klopačka. Sme naozaj mohli stráviť krásne dopoludnie. No a aj tu v Ľubietovej môžete nakúpiť či už takéto krásne trička, aby ste mali pamiatku na dnešný deň za 10 € pri Škodovke, tuto na Trávniku, alebo aj magnetku za 1 €, ktorá je tu. Takéto krásne magnetky, takže magnetka, tričko za 10 € za 1 €, môžete to nakúpiť a my budeme v programe pokračovať ďalej. Najmladší veterán máme Filip Kľačan a je to auto Favoritku, poprosíme majiteľa Favoritky, Škoda Favorit, nech k nám príde. Zároveň si myslím, že bude aj vekovo najmladší, takže auto aj vodič získavajú takúto krásnu cenu. Ak idete guláš, tak dobrú chuť nám prajem. Gratulujem. Odovzdávame takúto krásnu cenu, gratulujem. Ostal sa nám tuto, aby sme ťa aj odfotili. Poďme zároveň k tomu najstaršiemu. Sa postavme, aby sme ťa videli všetci. Poďme k najstaršiemu veteránu, no a všetci pravdepodobne to na zraze asi pravdepodobne. Je to Aero a majiteľ Pán inžinier Pavel Fulej. Tak, počuli sme, majiteľ Aero, poprosím, dúfam, že je a už vidím, tam je Mikulášik. Zároveň mu gratulujem aj k tomu jeho výsledku, ako dával dole koleso, to bol naozaj krásny čas, dokonca aj súťaží o súčiastky a o meraní súčastiek vozidla mal výborný prospekt, tak poďte k nám. Tu sme pri Škodovke. Tu sme. Pri Škodovke sme za stromčekom. Milan zaparkoval si tak, že nás nevidia, no ale nevadí. Tak máme tu aj najstaršieho účastníka. Poďte k nám. Najstarší veterán. Máme tu, gratulujeme. Gratulujem. Cena odovzdáva. Postavte sa k najmladším. Aj pivo pod ruku, samozrejme. Aj pivo pod ruku. Postavte sa prosím, aby sme vás trošku aj vyfotili, aby sme mali nejakú spomienku. No a teraz špeciálna cena pre toho najodvážnejšieho z vás, kto sa rozhodol naozaj podniknúť neuveriteľný výlet. On už asi vie, samozrejme ide len tak aj očko k nám. Dostane sumu za to, že naozaj sa vydal
na takú cestu s Áviou, poď k nám a počujem, musím sa ťa spýtať, stalo sa niečo na tej ceste, alebo to bola úplne bezproblémová cesta, alebo to fungovalo od začiatku do konca? No, bezproblémová nebola. Najväčší problém bola horúčava, ktorá bola krajná. Lebo spanie sme mali vzadu v korbe. No a tá korba nie je vôbec vetraná, takže keď sme aj v noci zastavili, tak musíme sa potiť celú noc. No a čo sa týka porúch, v Sarajeve sme dostali efekt. To bol taký prvý problém. No a v Macedónsku sme odvodnili výfuk a keď sme išli zo Zadaru už domov z Chorvátska, tak nás svetilo z námi veľou. No a ináč nemôžem. Tak až na tieto problémy žiadne. Gratulujeme ti naozaj za to, že si podnikol takúto cestu, podnikaj aj viac takýchto dobrodružstiev. Gratulujeme ti, postal sa k našim. Áno, pivo je lepšia cena. Poď k nám. Milan, ešte niekoľko slov. Ja by som ešte veľmi pekne poďakoval Majke a Miňovi za to, že tak neuveriteľne niekoľko rokov to organizujú, pomáhajú a robia peknú akciu. Ďakujem vám, že sa staráte o tieto spôsoby, ktoré tu stoja a že s láskou pod nimi ležíte a opravujete ich a robíme si takto radosť. Takže ďakujem vám všetkým. Guláš je pripravený pod bielým stanom. Ženičky sa tešia na vás. Ja by som to oficiálne uzavrel, ale neoficiálne nikam nejde. Takže Miňo, Majko. Aj my ďakujeme. Miňovi. Miňovi. Ďakujem vám, že ste naozaj pripísali takéto krásne podujatie. Myslím, že viacerí sa môžeme poďakovať, či už Milanom alebo Majke, že takto celé zorganizovali. Ďakujeme aj penziónu Klopačka, ďakujeme obci Ľubietová, všetkým sponzorom, všetkým, ktorí sa do tohto zapojili, taktiež pánu starostovi z Ľubietovej, obci Ľubietová, Špania Dolina. Ďakujeme veľmi pekne a dúfam, že aj o rok sa uvidíme. Chlapcom na javách. A aj chlapcom na javách, áno, že nám robili doprovod a že dorazili aj tu. Takže ďakujeme naozaj všetkým a dúfam, že o rok sa tu znovu vidíme. Krásny deň vám prajem a... Všetci si zatleskajme! A ešte samozrejme jedna informácia. Ak by ste mali záujem ísť na Banský chodník, tak hláste sa Miňovi Lenčovi. Kde sa vlastne zhrubíte? Pozri si hodinky. O tretej pod bránou. O tretej pod bránou a pôjdete si pozrieť škôlku. Kto má záujem, tak o tretej pod bránou príďte a uvidíte možno proste ešte videli aj tak aj ja vám prajem krásne.